Dobre, môžeme pokračovať v praktickej ukážke. Ja mám pripravených už niekoľko dát, ktoré budeme importovať do klasického Google Shopping feedu alebo feedu pre Google nákupy. Mám tu vytvorený taký testovací účet, respektíve testovací export, ktorý obsahuje už aj reálne produkty, respektíve klasické produktové dáta, ako je IDčko, názov, link, cenu, dopravu, typ produktu, respektíve nejakú kategóriu, dostupnosť. Klasický Google Feed, ako ho bežne dostanete z nejakého aj reálne fungujúceho e-shopu. A teraz bude našim cieľom, alebo môjim cieľom vám ukázať, ako vôbec riešiť to pravidlo import dátového súboru, ktoré je takou základnou požiadavkou na to, aby sme vedeli robiť potom tú pokročilú segmentáciu. Bo teoreticky tú segmentáciu nejakým spôsobom vieme robiť už aj teraz z tých základných dát, to znamená, povedzme, viem si spraviť segment produktov, ktoré majú kategóriu do domácnosti, alebo viem riešiť produkty, ktoré sú lacnejšie ako 10 eur, lacnejšie ako 20 eur, drahšie ako 100 eur. A s týmto viem pracovať. Ale teraz bude našim cieľom dostať tam ešte nejaké ďalšie dáta a segmentovať to na základe nich. Ukážeme si v prvom rade, ako môže vyzerať ten súbor v Google Sheets, ktorý ja idem importovať. Toto je taká ukážka alebo informácia, ako by ten súbor alebo ten Google Sheet mal vyzerať. V prvom stĺpci je vždycky párovací element, to znamená niečo, čoho obsah sa bude presne zhodovať s tým elementom, ktorý je v Mergáde. To znamená, najčastejšie to býva IDčko, item ID na Heureke, G2.id a tak ďalej. Musí to byť presne rovnaký element a jeho hodnota tiež rovnaká a v prípade použitia presnej zhody, ako je v Mergáde. No a ďalšie stĺpce sú potom už elementy na import, ktoré tam ja chcem dostať. To znamená, môže to byť nákupná cena, môže to byť dodávateľ, môže to byť nejaký štítok, ktorým sa teraz myslí štítok z e-shopu, akcia, typ, výpredaj a tak ďalej. A samozrejme tých elementov môže byť viac. Niekedy mám jeden, niekedy dva, niekedy importujem aj 24 elementov v rámci toho Google Sheets. Čiže toto je taký kvázi vzor a ako môže vyzerať už reálne naplnený ten Google Sheet tými dátami. Toto je príklad pre mojich 12 produktov v testovacom e-shope. Samozrejme, týmto spôsobom by sa to dalo spraviť aj v Mergáde cez nejakú úpravu podľa výberov alebo úpravu podľa hodnôt cez hromadné pravidlo, ale samozrejme toto je výhoda toho, že to funguje pre 12 produktov a fungovať to bude pre 12 000 produktov, respektíve je tam nejaké obmedzenie 25 MB na ten import dátového súboru, ale väčšinou to bohate stačí, keďže sa jedná o čisto textové dáta a tabulky. Čiže ak tam bude mať tých produktov desiatky, stovky, tisíce, tak im to dáva zmysel, už potom väčšia, alebo tá časová úspora je výrazne vyššia. No, tuto máme CSVčko, alebo predpripravené CSVčko na nákupné ceny. V prvom stĺpci mám GID. To sa mi musí presne zhodovať s týmto elementom, čo je jedinečný identifikátor produktu. Hneď na úvod poznamenám, že určite odporúčam riešiť to cez IDčka a nie cez názvy produktov. To tiež občas vídam, že sa páruje na základe názvov produktov. Ak sú názvy produktov, povedzme, unikátne všade, krátke, dá sa s nimi dobre pracovať, čo ale skoro nikdy nebýva, tak vtedy OK, ale v drvej väčšine prípadov odporúčam pracovať práve s IDčkami produktov, lebo tie sú jedinečné pre každý produkt a sú nejakým spôsobom aj spravidla rovnako dlhé, alebo majú nejaký rovnaký štandard, rovnakú štruktúru. Čiže používame teraz všade IDčka aj v týchto príkladoch. No a ku každému IDčku vlastne v riadku priraďujeme ďalšie elementy. To znamená, v tomto CSVčku vlastne produktu s IDčkom P99 priradím nákupnú cenu 53. Tuto mám napríklad produkt P95 a produktu P95 týmto pravidlom priradím cenu 6, vlastne hodnotu 6. To, či už je to v eurách, v korunách alebo v nejakých ďalších menách, to už nám je v podstate jedno, hlavne aby to bolo v rovnakej mene, ako je mena potom v tom feede, aby nám potom fungovali aj v prípade nejaké ďalšie výpočty. Napojenie teraz toho Google Sheetu do Mergada pomocou toho pravidla importu dátového súboru. Najprv potrebujem
kvázi zazdieľať ten súbor, čo sa robí tuto v základnom nastavení alebo v prvej možnosti nastavení a dám zdieľať a dám publikovať na web. Tu si následne vyberiem, ktorý z tých hárkov, ktoré mám ja predpripravené alebo ktoré som si pripravil, tak chcem dať do Mergade alebo chcem vygenerovať adresu, na ktorej bude CSV súbor. Tuto mám vygenerovanú adresu, ktorú ja potom následne zadám do pravidla importu dátového súboru priamo v Mergade. Ja už tu mám tie pravidla predpripravené, aby sme sa s nimi nezdržovali a je to toto prvé pravidlo, ktoré je zatiaľ pozastavené a môžeme si ho v rýchlosti prejsť. Vidíme, že tá URL adresa sa zhoduje s tou, ktorú som si ja už predtým vygeneroval. A v rýchlosti k tomu pravidlu importu dátového súboru. Samozrejme názov pravidla, typ pravidla, rovnaké ako pre ďalšie typy pravidiel alebo pri nastavovaní akéhokoľvek pravidla. Ďalej výbery, na aké výbery chcem aplikovať ten import dátového súboru. Z pravidla to budem chcieť aplikovať na všetky produkty, ale v niektorých prípadoch to budem chcieť len na určitý menší segment produktov aplikovať. A režim mapovania je veľmi dôležitý, či sa kľúč presne zhoduje alebo je obsiahnutý v hodnote. V prípade, že používam tie IDčka, tak v drvivej väčšine prípadov, alebo neviem si momentálne vybaviť prípad, kedy by som to nepoužil, tak chceme použiť presnú zhodu, lebo ja chcem presne na ten produkt napárovať tú danú hodnotu. Lebo by sa mohlo stať, že vám napríklad by mi tu pribudol produkt, ktorý by bol P11 a P11 je obsiahnuté aj v tomto produkte a možno časom aj v nejakých ďalších. Čiže pri kombinácii s IDčkami chcem vždycky využívať presnú zhodu a ja ju v podstate používam skoro pri každom type pravidla importu dátového súboru na akýkoľvek typ dát, lebo si tam chcem dať presne tie hodnoty. Ďalšia vec, či chcem rozlišovať veľkosť písmen, opäť pri IDčkách by to malo byť všetko rovnaké, ale aj napriek tomu vlastne nebudem toto zaškrtávať, lebo by sa nemalo stať, alebo systémy to nepovolujú, aby bol napríklad produkt P108 a tuto by bol P108 s malým P alebo s nejakým ďalším malým písmenom, čiže to si môžem nechať nezaškrtnuté. Ak by som mal nejaké hodnoty, kde striktne chcem rozlišovať veľkosť písmen, tak to môžem využiť. Použiť iba vstupné hodnoty je jedna z takých novších funkcií v rámci tohto pravidla a tá funguje tak, že ak je zaškrtnutá, tak sa tie hodnoty z toho CSVčka párujú iba na vstupné hodnoty. To znamená, ja mám na vstupe nejaké GID, na ktoré to párujem, takže je to v poriadku. Ak by som si ja v Mergade vytvoril nejaký ďalší element, povedzme code alebo iba ID a vytvorím si ho tuto cez pravidlo, to znamená, nejde zo vstupu, ale vytváram si ho v priebehu spracovania toho feedu, tak toto by som mal odškrtnúť, aby sa mi použili aj tie hodnoty, ktoré si ja vytvorím v medzičase a nejdú zo vstupu. Zdroj dátového súboru, tu sú dve veci na výber a to je nahrať súbor, ako som spomínal, ten statický z počítača alebo zadať URL adresu. URL adresa, tu sme si vygenerovali už predtým v rámci Google Sheets a najčastejšie sa používa čiarka. Napríklad ShopTet pri niektorých exportoch používa často podkočiarku, čiže ak náhodou budete importovať priamo zo ShopTetu, tak môže sa stať, že budete potrebovať zmeniť typ oddelovača na bodkočiarku a to je vlastne všetko nastavenie tohto pravidla. V tomto pravidle je naozaj kľúčový ten zdroj dát, alebo to CSVčko, tá tabulka, ktorú tam budem nahrávať. Ja si teraz môžem toto pravidlo zapnúť a môžem si pregenerovať tento súbor, aby som videl, ako sa mi nahrajú nákupné ceny do feedu a tým vlastne si ukážeme úplne základné použitie tohto pravidla importu dátového súboru, ktoré je základom pre potom tvorbu tých segmentov alebo segmentáciu tých produktov. Keďže tu mám len 12 produktov, je to veľmi rýchle a to bolo aj cieľom a môžeme sa teraz pozrieť do produktov a vidím tú pridanú, tú moju nákupnú cenu. Vidím, že na vstupe samozrejme prázdna hodnota, lebo ju doplňam v priebehu a na výstupe už je pridaná tá hodnota. Čiže môžeme si to napríklad doveriť, P95, vidím P95, číslo 6, v tomto prípade 6 eur. Nejaký ďalší produkt, tuto mám P108, kde mi pridalo číslo 2, P108, číslo 2.
Že takýmto spôsobom som si ja priradil k produktom nákupnú cenu. Čo je dôležité povedať, nepotrebujem tu mať všetky produkty zahrnuté. To znamená, ja keby som mal napríklad nákupnú cenu len pre týchto 10 produktov, tak tam môžem naimportovať len tých 10. Nepotrebujem striktne importovať všetky hodnoty alebo hodnoty k všetkým produktom. Je úplne v poriadku, ak ja by som importoval dáta k len povedzme 10% sortimentu. Len na to potom treba samozrejme myslieť pri nejakej segmentácii, aby tam nejaké produkty nevypadli, keď budem robiť nejaké výbery. No a teraz môžeme ísť ďalej, môžeme použiť nejaké ďalšie pravidlo, lebo mám tu pridanú nákupnú cenu, ale asi ťažko budem segmentovať produkty podľa nákupnej ceny, lebo to, či má produkt nákupnú cenu 6 eur alebo 7 eur, mi v podstate nedáva celý kontext. Zaujíma ma potom aj tá hodnota vzhľadom k cene a to môže byť vyjadrené napríklad maržou. Mám tu predpripravené dve pravidlá, ktoré túto maržu riešia. Prvé je samotný výpočet marže, kde si ja jednoduchým matematickým pravidlom, respektíve pravidlom výpočet, počítam maržu a na konci ju ešte vynásobím stovkou, aby sme tam mali percentá. A druhým pravidlom, aby som mal tie čísla pekné, nech sa tam nehrabem vo veľa desatinných miestach, tak si ešte zaokrúhlim na jednotky percent. Čiže teraz, keď pregenerujeme tento feed, tak sa nám okrem tej nákupnej ceny pridajú aj ďalšie prvky, respektíve ďalšie elementy, ktoré som si aj neimportoval tým pravidlom, ale ktoré som si aj vytvoril vďaka tomu, že som si predtým nejaký údaj ešte importoval. Teraz môžeme sa pozrieť na tie produkty a vidíme, že vlastne okrem nákupnej ceny mi tu tentokrát dalo aj maržu percenta. Vidím, že mám hrubú maržu 40% pri pomere nákupnej ceny a predajnej ceny. To isté potom pri všetkých ďalších produktoch. A teraz ja môžem robiť to, ako som aj ukazoval na nejakej ukážke, že si zoberiem maržu, ktorá je povedzme menšia ako, aby som tam mal nejaký údaj, dám 50% a musím si zvoliť samozrejme údaj na výstupe, lebo pracujem s údajmi, ktoré som do toho feedu dostal až v priebehu a neboli na výstupe. Teraz si pozriem maržu, koľko tam mám 9 produktov, môžeme ešte vyskúšať menšie číslo. Takýmto spôsobom je možné v úvodzovkách experimentovať alebo zisťovať, koľko produktov sa nachádza v tom danom segmente, prípadne môžem ísť do tých elementov a pozrieť si priamo na danej podstránke elementu, ako mám rozdistribuované tie hodnoty. Keď mám číselné, tak si dám ako číslo zostupne a vidím, ako plus minus sa hýbem s tými maržami a koľko produktov má túto maržu priradenú. Pri menšom počte produktov sa to dá zvládnuť, alebo pri menšom počte hodnot, ale pri väčšom počte už je lepšie experimentovať alebo skúšať aj tie rôzne stupne alebo tie rôzne hranice, kedy už to je jeden segment a kedy to je druhý segment. Čiže to bolo prvé pravidlo, alebo prvý typ importu nákupné ceny. To si teraz môžeme pozastaviť a pozrieme sa na import dodávateľa, ktorý si zapnem. To nastavenie je totožné, ako bolo nastavenie nákupných cien, len sa tentokrát zmenila URL adresa. Mám tu nejaký ďalší vzorový súbor, kde chcem ukázať to, že nie je nutné importovať údaje len na úrovni nejakého jedného produktu, ale na úrovni v podstate akéhokoľvek elementu. V tomto prípade idem importovať dáta k brandu alebo k značke. Povedzme, že mám nejaký sortiment, ktorý je rozdelený podľa značiek, a každú značku mi dodáva výhradne nejaký dodávateľ. Čiže ja nemusím teraz zobrať všetky IDčka z Adidasu a priradiť mu nejakého dodávateľa. Stačí, že všetkým Adidasom priradím nejakého dodávateľa. Čiže v tomto prípade môže byť názov dodávateľa, kód dodávateľa, môže to byť kód krajiny, od ktorej to mám dodané. A na základe tohoto ja viem potom segmentovať, že budem v inzercii mať len produkty od európskych značiek alebo od európskych dodávateľov, lebo viem, že tie mi prídu skôr na sklad ako produkty z Ázie alebo z nejakej Ameriky a podobne. Čiže máme zapnuté teraz toto druhé pravidlo. A môžeme si opäť feed pregenerovať, aby sme sa pozreli na to,
akým spôsobom nám to priradí tie hodnoty. A tuto bude práve ukázané aj to, že nie všetkým produktom som teraz priradil hodnotu, lebo nie všetky produkty sú len od týchto značiek. Niektoré produkty majú inú značku, niektoré produkty nemajú žiadnu značku. Prejdem teraz do produktov. Napríklad toto nie je ani Puma, ani Adidas, ani Nike, tak nemám priradenú žiadnu dodávateľa. Toto takisto a tuto sa už dostávam do Adidasu, kde vidím, že mám priradeného dodávateľa s kódom, ktorý mám nastavený pri Adidase aj v tomto importe dátového súboru. Čiže tiež jedna z možností, ako importovať dáta o dodávateľoch alebo ako napárovať hodnoty na iný typ dát, ako sú IDčka. Môžeme sa teraz pozrieť na GA4, opäť to nastavenie je úplne totožné, len som vybral iný hárok. A tu máme napríklad produkty zase podľa IDčka, s tým, že tu máme informácie o transakciách a o nákupoch. Tieto dáta sa samozrejme dajú získať aj z webu, ale teoreticky by som tu mohol mať ešte nejaké ďalšie informácie z GA4, pridania do košíka, pozretia produktu, prechod do pokladne a tak ďalej, všetky, ktoré si ja viem z toho dostať a môžu byť užitočné. Tentokrát aj vidíme, že už nahrávame dva stĺpce a dve hodnoty, dva elementy naplňame a v podstate netreba v tom nastavení pravidla robiť nič navyše a tých stĺpcov si tu ja viem pridať potom aj ďalšie množstvo. Čiže opäť môžem pregenerovať a tentokrát sa mi naplní feed novými elementami. Môžem ísť opäť na produkty a pozriem sa, že tentokrát mi to k tým produktom daným priradilo počet transakcií a obrat z toho daného produktu, prípadne obrat od používateľov, ktorí sa preklikli cez ten daný produkt podľa toho, či to beriem z Analyticsu, z Google Ads alebo z nejakého iného systému. No a teraz už napríklad viem robiť to, že si spravím produktový výber, ktorý má produkty, ktoré sa predali za viac ako 100 eur, prípadne počet objednávok tam môžem zahrnúť, môžem to skombinovať kľudne. Výnos je viac ako 100 eur, pozriem si, aké sú to produkty a napríklad vidím, že väčšina sa predala viackrát, ale mám tu jeden produkt Adidas Bundu, ktorá je jedenkrát predaná a má sama o sebe hodnotu viac ako 100 eur, ale nechcem to považovať za bestseller, lebo bestseller pre mňa je niečo, čo sa predá aj viackrát, nielen za vyššiu hodnotu, ale aj za viackrát. Čiže môžem si to ešte takto bližšie špecifikovať, že počet transakcií je väčší a dám si tam číslo, ktoré je vzhľadom na ten biznis relevantné. Niekde to môže byť 5, niekde to môže byť 50, niekde to môže byť 500, záleží sa samozrejme od toho objemu a môžem si to označiť ako bestsellery. Uložím a mám produktový výber alebo segment v podstate pripravený v Mergáde. Prejdeme teraz na predposledný hárok a tu chcem importovať nejakú prioritu tomu danému produktu. To znamená, mám menší počet produktov, povedzme, a priradím im nejakú prioritu a vytvorím si potom napríklad 4 kampane. Tá s prioritou 1 bude mať najvyšší rozpočet, s prioritou 2 menší a tak ďalej a tak ďalej. Čiže opäť si môžem tento hárok spustiť. A môžem ísť na pregenerovanie. No, teraz vidíme, že Mergado mi nepregenerovalo ten feed a aj tu vlastne rovno píše chybu alebo konkrétny dôvod prečo. A je to, že pravidlo chybný import, ako som si ho ja nazval pre ukážku, tak element ID nie je v exporte prítomný. Prípadne je nastavený zle oddelovač polí. Oddelovač polí máme nastavený správne, ale chýba nám tam IDčko. Znamená, keď sa pozrieme do elementov, pozrieme sa do tejto tabulky, vidíme, že sa tu snažíme importovať alebo spárovať tie dáta s elementom ID. Element ID ale neexistuje, je tu len GID alebo ďalšie elementy. Znamená, ja neviem napárovať, alebo Mergado nevie napárovať na element, ktorý neexistuje. Keď sa pozrieme na tie predchádzajúce importy, tak všade tam bol presne IDčko alebo presne brand podľa toho, ako je vo feede. Znamená, ako náhle ja mám element, ktorý neexistuje, mám ho zle napísaný,
tak ten import dátového súboru fungovať jednoducho nebude. Takže to je len ukážka, ako to vlastne môže pozastaviť celé pregenerovanie feedu. To si môžeme teraz pozastaviť a teraz si pregenerujeme s posledným hárkom. A teraz sa môžeme pozrieť, že ten posledný hárok už má vlastne správne IDčko alebo správny názov toho elementu a je tu všetkých 12 produktov, ktoré majú nastavenú nejakú prioritu. Čiže už som to opravil a už to idem naimportovať. Že mám to naimportované a aj keď s nejakým upozornením, ale pregenerovanie prebehlo. A idem si teraz pozrieť, ako to priradilo jednotlivým produktom tie hodnoty. No vidím, že tuto prvý produkt nemá priradenú hodnotu. Dobre, možno to mohla byť nejaká chyba, alebo to idečko tam nejakým spôsobom nemám. Dobre, ale ani ďalší produkt nemá, ani ďalší a vlastne žiadny produkt. Kľudne môžem ísť na tie pravidlá, na elementy a pozrieť si ten daný element, ktorý je tentokrát priority. No a zistím, že ten element tu vlastne nemám vytvorený, alebo nie je tu dostupný. Je to kvôli tomu, že tie elementy alebo tie názvy, ktoré tu sú, tak nevytvárajú sa automaticky. To znamená, ja musím najprv ten element mať v Mergade, aby som jednak vedel podľa neho párovať, ale aby som vedel do neho zapisovať. To znamená, keď sa pozrieme, tak tuto väčšina tých elementov je zo vstupu. IDčko, názov, popis a tak ďalej, všetko zo vstupu. Ale tuto máme potom tú nákupnú cenu, dodávateľa, transakcie, obrat a vidíme, že je to vlastne manuálne vytvorené. Čiže ja si vždycky potrebujem vytvoriť ten nový element, do ktorého chcem importovať. To vlastne videl som to aj na tom varovaní, že pravidlo bez doplnenia hodnoty pre takúto cestu k elementu priority nefunguje, respektíve nebolo možno vytvoriť hodnotu, lebo tento element nefunguje, neexistuje. Teraz si to pregenerujem znovu, už s elementom, ktorý som si manuálne pridal. No a teraz, dobre, už to prebehlo, bolo to veľmi rýchle na tomto malom feede a vidím, že teraz už tá priorita bola korektne importovaná, keďže ten element normálne existuje a bol vytvorený. Čiže pozor aj na túto vec. Mergado na to našťastie veľmi aktívne upozorňuje už pri tom pregenerovaní pravidiel. Vždycky odporúčam, keď sa pridáva to pravidlo import dátového súboru, respektíve všeobecne nejaké pravidlo, tak si to pregenerovať a nedať tam len tie pravidlá a spoliehať sa na to, že nejak to bude fungovať, tak a ísť potom preč a zistiť, že sa nám vlastne nepregeneruje feed. Na úrovni jednotlivého produktu sa to dá potom pozrieť aj v časti sledovať priechod pravidlami na produktovej podstránke, kde sa dá spustiť aplikovanie na tento jeden produkt a vlastne vidím konkrétnejšie, aké zmeny, ktoré pravidlo robí. Teraz keď si prekliknem ten daný produkt, vidím, čo vlastne dané pravidlo robilo. To znamená pravidlo toto jedno, keďže mám len to jedno, tak mi priradilo hodnotu do priority 2 a predtým tam bola prázdna hodnota, lebo na vstupe tam nebolo nič. Čiže to boli ukážky importov dátového súboru plus teda nejaké chyby, ktoré tam môžu nastať. Mám tu ešte poslednú ukážku a ja mám vytvorený v medzičase ešte druhý feed, to je to, čo som spomínal, ktorý sa dá vytvoriť ako samostatný feed a doplňať do toho hlavného. A to je ShopTet CSV. Ja tu mám nejaký vygenerovaný CSV súbor zo ShopTetu, kde si viem zaklikať vlastne, aké elementy chcem doplňať, alebo z akých elementov chcem ten export v podstate vytvoriť. Vidím, že tu mám kód produktu, mám tu meno, mám tu počet kusov skladom, štandardnú cenu a ešte tým, že mám vlastne 2 sklady, tak ten element je rozdelený na 2. Čo je strašne dôležité, keď si pozriem len vstupné hodnoty, tak vidím týchto 5 hodnôt. Tuto je element code, alebo code. Tuto vidím, že mám element ID, čiže ak by som importoval toto CSV priamo, nefungovalo by to, lebo tento element nefunguje tu. Mohol by som to riešiť samozrejme tak, že si vytvorím túto element kód a naimportujem tamto ID
ale v tomto prípade som to vyriešil tak, že som to spravil už v tomto CSVčku, aby som si zbytočne nepridával pravidla do tohto hlavného. A spravil som tu jednoduchú úpravu, to znamená, mohol som použiť pravidlo hromadné skopírovanie hodnôt alebo prepísať, je to v tomto prípade úplne jedno. A spravil som to, že som element GID naplnil elementom kód, aby to fungovalo. Ďalšiu vec, čo ešte potrebujem spraviť v tomto CSVčku je, aby bolo na prvom mieste ten párovací element, čo je v tomto prípade GID. Takže toto som spravil a toto mám nastavené. Druhé pravidlo, ktoré som ešte spravil, vzhľadom na to, že tam máme dva sklady, aby som nemal dva elementy, tak som jednoduchým pravidlom do elementu stock naplnil hodnotu objemu skladu na dodávateľskom sklade a na vlastne predvolenom sklade. Mohol by som napríklad využiť len túto jednu hodnotu, keď ma dodávateľský sklad nebude zaujímať, ale pre účely tohto pravidla som to takto spočítal. Čiže na výstupe potom to vyzerá tak, že napríklad ak si nájdeme produkt, ktorý má nejaký počet skladov, napríklad tento, vidím, že u dodávateľa 0, na predvolenom sklade 10, vo finále mám len jeden element stock a mám tam 10. V tomto prípade mi stačí skopírovať si tú výstupnú URL adresu toho CSV súboru a vlastne túto do úplne rovnakého pravidla importu dátového súboru som si ju pridal sem do URL adresy. Môžem si opäť zapnúť toto posledné pravidlo a môžem ísť na pregenerovanie. Chvíľku opäť počkám, kým sa mi pregeneruje. A vyskočia mi tu zase nejaké problémy teoretické, respektíve sú skôr upozornenia a varovania. Elementy name, short description a standard price nie sú dostupné, to znamená, nedajú sa doplniť hodnoty. Keď si ja pozriem opäť tento feed, ako vyzerá, tak on obsahuje viacero tých elementov. Názov, počet kusov skladom, štandardná cena, dodávateľ a pre ďalšie produkty rôzne tieto hodnoty. Niekde aj krátky popis. Mňa ale povedzme nemusia zaujímať všetky tie hodnoty, nepotrebujem si ich všetky importovať a preto som si vytvoril manuálne z tohto importu, z tohto CSV súboru len počet kusov skladom. To znamená, keď sa pozriem na tie produkty, tak vidím, že tým pravidlom som si importoval iba počet kusov skladom, čo mi môže stačiť, alebo čo mne stačí z toho CSV súboru. Lebo môžem mať CSV súbor s 40 stĺpcami a budú ma zaujímať 3, tak nebudem si kvôli tomu 40 nových elementov vytvárať, aby som si to tu zahlcoval s zbytočnými dátami. Vytvorím si tie 3 a 37 elementov budem ignorovať. Je to úplne v poriadku. Kľúčové je, aby sedel ten párovací element a ten zvyšok už podľa potreby. A viem si to teraz napríklad segmentovať. Počet, respektíve dostupnosť by som mal vedieť aj podľa availability elementu, či je to skladom, nie je to skladom, ale môže ma zaujímať presný počet, že OK, je to skladom, ale nad 10 kusov napríklad. Tak to ide do inzercie. Čo je samozrejme možné, tak tie všetky pravidlá môžu fungovať aj spolu. To znamená, môžem tam mať viacero importov dátového súboru. No, teraz som si zapol všetky, respektíve ten chybný import si vypnem, aby pregenerovanie prešlo a môžem si pregenerovať teraz zase celý feed. Vidím, že teraz to aplikovanie pravidel prebieha na viacerých pravidlách. Opäť tu mám tie varovania pre ten import zo ShopDetu, čo ma v podstate nezaujíma, lebo je to želaný stav. A môžem sa opäť napríklad pozrieť aj na ten sledovaný produkt a skontrolovať, či má správne priradené dáta. Čiže tu mi priradilo nákupnú cenu, maržu, počet transakcií, objednávky, prioritu a objem na sklade. Takýmto spôsobom ja samozrejme môžem postupovať. Toto je princíp toho, ako to funguje, ako fungujú tie importy dátových súborov. A samozrejme teraz je na každom, aby si zhodnotil,
aké dáta tam chce a akým spôsobom ich tam chce dostávať, aké má vôbec možnosti.